Múdri a duchom prebudení ľudia sa od takýchto nevedomých odlišujú tým, že začínajú rozmýšľať, prečo sa im dejú isté veci a zároveň hľadajú možnosti, ako ich vyriešiť. A nereagujú na všetko len hnevom, vzdorom, sekaním do druhých a ich obviňovaním. Oni už vedia, že takouto cestou sa nikam nedostanú. Lenže k tomu si musíte dokázať priznať chyby, omyly a vinu za vlastné neúspechy. A vtedy už pracujete na vašej premene, na vašom rozvoji a začínate sa hýbať vpred. Vtedy ste už človek, ktorý tú hru vyššej inteligencie vesmíru v hmote konečne pochopil. Preto prestáva kritizovať a odsudzovať druhých za ich zlé či nezrelé správanie a konanie. Uvedomujete si už rozdielne evolučné stupne vývoja vedomia a rôzne jeho prejavy. Vy už totiž viete, že v každom z nás je v jeho hlbinách skrytá múdra, láskavá, božská podstata. Len každý ju ešte v sebe neobjavil. Nevedomosť spolu s pýchou z ľudí niekedy robia veľmi zatvrdnuté bytosti, ktoré treba trpezlivo otvárať láskou milujúceho srdca a múdrosťou zrelého ducha. Vy to už chápete a viete, že nikto druhému neubližuje zámerne z hĺbky svojho božského ducha. Každý koná iba tak, ako v daných možnostiach dokáže a ako ho naprogramovali a naučili v detstve a v jeho okolí, až dokým sa jeho duch neprebudí. A tak sa prestávate na ľudí hnevať. Začínate ich mať radi aj nedokonalých, neprebudených a nezrelých. Viete, že najlepší spôsob pomôcť im k vyššiemu vedomiu je ísť vlastným príkladom osobnej transformácie. Človek duchom prebudený a oslobodený, ktorý má už dostatok energie, je už zbavený rôznych ilúzií a tak chápe, že dokáže sám zmeniť energiu druhých, skupiny či miesta. Predovšetkým vlastnou premenou, milujúcou prítomnosťou a trpezlivým správaním. A tak sa vlastným prebúdzaním a pochopením pomaly transformujete na služobníkov svetla a dobra. Stávate sa bytosťami, ktoré sa vedome začleňujú do tvorivého procesu univerza. Týmto pochopením sa oslobodzujete a meníte na iného človeka, ktorý je voľný a nespútaný hnevom, závisťou, minulými bolestiami či pocitmi krivdy. Človek, ktorý bezvýhradne prijíma rôzne lekcie poučenia a ide zmúdrelý vpred. Človek, ktorý je na ich základe milujúci, plný chuti žiť, tvoriť a zviditeľňovať veci dobré a harmonické.